Dneska vítam u nového videa. Dneska ideme dohodiť také tie železá, peňaženky a také peňažky. Tak ideme na to. Poďte na to, srabi. Dobre, a budeme preskúmať strašidelných barákov. Takže ideme na to. Ideme na to, máme tu pár takých desivých aut. Pozerajte na to. Tam to nechceme ani. Kamu nejaké zabavené auta sú tady? Proste na Valentína. Tam bude niečo, nie? Hej, počkaj. Prečo tam je otevřený kufr? To je dividej. Poďme tam. Tam nejdu, bro. Proč? Koukni si tam dozadu. Tam někdo je. Poďme aspoň tam do tých bytov. Ne. Tam někdo je. Teď jdem dál. Já to dvoje, takéto věci prostě nezvládnu. Bye. Tyra, co? Nie, že jsem strachopudal, jako toto já fakt jako nedám. Takže máme tu prostě normálně reálně Iro, teda co? No nic. To je papírik, hej. Tam může být, no. Si tam vypozerá, aby to nebylo nějaké drogy nebo něco. O, je to napísané? Uka. Počítajte, to ľudí. Šťastne Samko. Jaj, šťastný Valentín Samko, to nič. A bereme si to? Nie. Ja hľadám veci a sami natáčam. Tak poďme na to. Dáme kamerou, mám také masky. Čo za mu niečo také? Nie, proste, ja to nikdy nevidím, ale teba jedný tak vidím. Teda co? No nic. A proč ho zabil? Taký malinký kameraman. Samo kameraman. Dobre, ideme teraz tam pri nich. Tam ideme? Poďme tam. Ideme sa tam. Ideme vec preskúmávať. Kam sa vydáme? Kam by sme sa vydali, Bak? Neviem. Nehovor mi Bak. Samo, no. Tam je tak. No, ideme takhle, no prostě Davidov nemá návadu prostě na tohle. Tak. Jo, dobré. Jo, boje. Vejď, to neber. Prostě u euro, no nic. Dneska budeme mať veľa vecí. Pôjdeme aj tam, kde sme boli naspäť, chcem to ukázať. Toto celé a tam celé pošleme, dobre? Tak máme na video, ja budem dodržovať, idem na to 3, už to tu našiel, to čo je? Telefón. Mobil, hej. Vidí. Mobil, hej. Ja mám to dať. Čum, bro. Hore ty mobil. No nic. Musí být něco funkčný. Co? Nejaká flaška. Nedělej. Děláme videjko. Bude to nebezpečný pro moje děti. Nešli len nejakú bačku. To by si ty mal vědět, kam by jsme šli, no. Takže... Ja neviem tam. Také hororové miesto, tak tam by bolo veľa vecí. To by kde bylo také. Vieš? A počúka nebudete schovaté. Počkať. Jsem něco viděl. Mě jenom zdalo, nebo co? Co? Tam jsem viděl nějaký náhatý lidi. Ideme tam? Tam byli nahatí lidi v tom okne.
si More, vymyslela. kašeme na to. To je jedno. Potom si koukneme za biery. Ja viem, že jedno trždané miesto, ideme tam. Kde? Možno sme tam boli, už my dvaja, ale fanečko tam si pôjdeme naspäť, vytadia a tam to je. Ideme tam? Ne. A Ne, je to ne. ľahké. Ne. Ja se bojím. Sa neboj. To víš, že se bojím. Ale poď, nebuď To strachom. víš. Buď strachom, nebuď strachom. Dobre, poďme. To si hľadaj ďalej. Trošku máme bajaky. Tu nenájdeme nič. Čo nenájdeme? Ty by si to ešte našel, alebo čo? Wait. Stoj. Čo? To milión železa. Wait. Takže ľudia, David vám teraz nič nebude hovoriť, teraz ja vám nič poviem. Teraz sa stretneme tam, keď budeme mať ako veľa vecí a pár veľa vecí, ako tak a tak veci, proste a čau. Ešte to dve tu máme, petardu.